Auto by zabzučalo, hneď by prišiel autobus. Ani nechcem vedieť, koľko malo auto a autobus bodov, ale boli to tie... Prepáčte, niekto má pokazený mikrofón a praská. Niekto už tu praská. Kto iný by to mohol byť, samozrejme? Je to vraj Techo. No, je to tak. Od slovíčka pech. My sme mali v kolektíve, Praska, poďte k nemu, prosím, páni asistenti. My sme mali v kolektíve kamarátskom, priateľskom, keď sme boli teda takí tí ešte fičúri, sme mali chlapíka, ktorý sa volal Kormu. Sme mali Kormu. Kormu väčšinou sedel, aj keď sme pili a niekto bálil niekoho kočku alebo tak keď prišiel niekto, tak Kormu tam sedel celý večer. Všetci boli ticho. Tak on nič ani neurobil a takú dostal cez papulu. Keď sme išli na bicykloch, tak všetci sme pobrzdili tie brzdy normálne dole kopcom. Kormut urobil salto cez ten one. To bol človek, ktorý skrátka všade chodil skormútený, pretože mu to nevychádzalo. A výborný bol v tom, že on nenadával. On nenadával. To znamená, že jemu aj keď sa niečo stalo, tak nepoužíval vulgarizmy. Normálny chlap, keď si udre niečo, buchne sa, tak zahreší, hej. A boli sme na lyžovačke a boli také, boli izby, také dlhé točité schody boli až dole, tam sa to rozširovalo, tu bola tá spoločenská hala, všetci sme boli dole. Kormut zakopol na druhom na tom schode zakopol a začal padať po tých schodoch dole, po tých dlhých schodoch. Kotrmelec a keď letel zase, že teda bude toto, tak namiesto, že tak urobil, že jaj, to je nepríjemné. Zase dva kotrmelce a zase, jaj, to je nepríjemné. Nepríjemné. Asi 8-krát podal, jaj, to je nepríjemné. Spadol tam, bol tam jak hračka rozpadnutý, sme mysleli, že zomrel. Kormut, žiješ? Jaj, to bolo nepríjemné.